Úspešne sa nám podarilo naložiť Nordic Garden, norská záhrada. No, takto vyzerá cesta z jednej z nakladok v Norsku. Odbočte vpravo. Žiadna sláva. Buďte 650 metrov, potom odbočte vľavo. Teraz sa budeme presúvať na druhú nakladku. Je to tiež Nordic Garden. Je to asi 15 km odtiaľto pri mestečku Stoke. Takže čakám, že nakladka bude podobná ako tu a cesta na nakladku, že bude tiež asi podobná ako aj tu, pretože sa tu nakladá rašelina, no a to sa spracováva všetko na takýchto lúkach a na poliach, takže sú to farmy. No a teraz to bude zaujímavé, lebo sa stretáme s autom, ktoré bude sa musieť asi uhnúť jedno z nás, takže no, vedúci uznal, že ten, kto je ťažší, je v práve. No, tak toto vyzerá v Norsku. Odbočte vľavo. Dobre moja. Tak zatiaľ.